prišiel zďaleka, on si musí sadnúť a je zvedavý, ako ho privítať. Lebo ja som mu povedal, že vo Veľkých Ozmalovciach sú najlepšie ketičky, škôlke škole, že poslúchajú rodičov, poslúchajú pani riaditeľky a pani učiteľky, takže určite vám nejaké dobré darčeky donesie. Ale teraz by ste ho mohli potleskom všetky deti privítať. Viete, rece moje, pozerám, vy ste už vyobliekaní, nejaké vystúpenia chystáte. Boli sme vonku rozsvietiť stromček, pravda, ktorý sa nepodaril hneď, ale počaste sa podaril. Takže škôlkári oddychovali, takže kto bude vystupovať? Škôlkári? Aj. Dobre. No vidíš, že je tu viacej ľudí, ako keď volačo išli. Dobre moje, tak ja si už idem oddychnúť. A keď budete dobrí, tak ten čas bude si celý čas vedľa mňa. A keď nie, tak ja ho pošlem medzi vás. Dobre? No, dobre, keď to chce, tak môžeme volačo začať. Ak máte začať, tak sa.
4 kroky dopredu, 4 kroky dozadu. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Na 3 kroky dopredu, na 3 kroky dozadu, na 3 kroky dopredu, na 3 kroky dozadu. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Na 2 kroky dopredu, na 2 kroky dozadu, na 2 kroky dopredu, na 2 kroky dozadu. Duhnem sem, duhnem tam, ja sa z toho vymotám. Duhnem sem, duhnem tam, ja sa z toho vymotám. Na 1 krok dopredu, na 1 krok dozadu, na 1 krok dopredu, na 1 krok dozadu. Krok sú sem, krok sú tam, ja sa z toho vymotám. Krok sú sem, krok sú tam, ja sa z toho vymotám. 4 kroky dopredu, 4 kroky dozadu, 4 kroky dopredu, 4 kroky dozadu. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Na 3 kroky dopredu, na 3 kroky dozadu, na 3 kroky dopredu, na 3 kroky dozadu. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Skočím sem,